Príbehy tých, ktorí sa dožadujú spravodlivosti a nájdú odvahu o svojom často márnom boji otvorene hovoriť. Začína sa Občan za dverami. Vitajte. Nespokojný rodič údajne už rok ohovára učiteľku po obci. Ja nemám prečo ani odchádzať, ja nemám prečo im ustupovať, ja nevidím dôvod jednoducho. Diagnóza z minulosti mu zmarila pobyt v kúpeľoch. Aj keď to bolo pred 13 rokmi, rovno som bol odpísaný do väzenia. Príbeh učiteľky a nespokojného rodiča sme vysielali na sklonku minulého školského roka a zdalo sa, že po návšteve školskej inšpekcie a odhlásení detí rodičom zo školy sa rozbúrené vody upokojili. Teda až do momentu, keď nám zúfala učiteľka napísala znova. Obcov sa totiž začali o nej šíriť nepekné reči a to nás inšpirovalo k opätovnej návšteve. Tak ako sa vyjadril aj predchádzajúci pán starosta, že povedal, že vie, aký je a že robí problémy, že mám sa na to vykašľať, ale jednoducho na to sa nedá vykašľať. Možno u nich v dedine áno, ale mňa to nejakým spôsobom štve a proste ja by som chcela tú spravodlivosť, ako sa snažím byť spravodlivá v škole, tak... Pripomeňme si teda, čo sa stalo v obci Horovce pri Púchove. Istý rodič bol nespokojný s prácou tejto učiteľky do takej miery, že zavolal do školy štátnu školskú inšpekciu. Tá skonštatovala isté formálne nedostatky. K profesionálnym či osobným pochybeniam zo strany učiteľky sa nevyjadrila. Rodič sa nakoniec zariadil po svojom. Keď sa nič viac tuto nechce spraviť, tak spravím ja a nebudem sa tu do nekonečne hádať s tým pánom, čo býva tam tej riaditeľni. Čo sa má spraviť, rodič neprezradil vtedy ani nám, ani čo mu prekážalo na učiteľke. Ona s jeho deťmi nemala problém ani školský, ani ľudský. Ostatní rodičia sa pani učiteľky zastali. Pani učiteľka je ústretová, priama, nemá nikdy problémy komunikovať s rodičmi, ale keď už zlyháva komunikácia medzi dvoma ľuďmi, tak už niekedy naozaj treba aj rozprávať o veciach konkrétne. A nie len niekomu stále ubližovať. Už pani učiteľka, nedivím sa tomu, že konečne takéto veci dala na svetlo. Ona nikdy nemá problém sa s vami stretnúť. I mimo vyučovania. Deti ju majú v škole radi. Ja som veľmi spokojná, pretože moje dieťa príde zo školy. Nič mi ako nerozpráva, že by kričala, alebo čo, úplne v poriadku. Ja nemám na ňu žiadne. Ja som spokojná. Moje deti už nechodia 2 roky na túto školu, ale my sme boli maximálne spokojní s prípravou našej dcéry aj nášho syna. Všetci si vydýchli, keď prišli prázdniny a keď sa zdalo, že nespokojný rodič naplní svoje slová, nehádať sa do nekonečna s pánom riaditeľom. Jeho deti chodia od septembra už do inej školy a svoje možno urobilo aj trestné oznámenie, ktoré podala pani učiteľka. V podstate bol ten pán uznaný za vinného a dostal nejakú poriadkovú pokutu. Potrebujeme viac komunikovať, jednak s kompetentnými orgánmi o týchto problémoch, pretože dosť nepekným spôsobom tu zasiahla aj štátna školská inšpekcia, čomu sa určite v komore ešte budeme venovať. Tiež sa ukázalo, že má zmysel sa ozvať, má zmysel veci riešiť, pretože ten rodič bol v tom prístupkovom konaní potrestaný a musel zastaviť tie svoje aktivity, kde poškodoval tú pani učiteľku. To platilo podľa všetkého iba pár mesiacov. S príchodom nového roka prišiel nový vietor, ako hovoria indiáni. Začali zase nejaké šumy po dedine, neviem ale ani z akého dôvodu, alebo akú príčinu teda mal, alebo že má, aby teda takto ďalej rozprával, lebo v podstate deti tam nemá. Tak mi to príde taký hon na čarodejnice, lebo neviem, o čo ide v podstate. Aj učiteľ má právo sa brániť na občianskom súde, môže dať žalobu na ochranu osobnosti, kde súd môže zaviazať, uložiť tomu, kto porušuje právo učiteľa na česť a dobré meno, aby upustilo tohto konania. Prípadne môže priznať poškodenému peňažnú satisfakciu. Ak však ohováranie nadobudne nejakú nebezpečnú spoločenskú intenzitu, najmä pre toho učiteľa, že sa šíri informácia o ňom, ktorá môže zasiahnuť do jeho pracovného, rodinného života. Šíriteľ tejto nepravdivej informácie sa vystavuje riziku trestného stíhania za prečin ohovárania. Medzitým sa v obci zmenil po komunálnych voľbách aj starosta. Ako vníma on zdedený problém? Keďže sa tento problém nanovo ako keby objavil v niektorých vyjadrení rodičov v pozadí,
tak som požiadal pána riaditeľa, aby zvolal plenárne mimoriadne združenie. Na ňom sa väčšina z tých rodičov, ktorí mali názor, vyjadrila v prospech pani učiteľky. Starostovi na škole záleží, aj on má záujem, aby nestratila dobré meno. Chodím do tej školy teraz často, aby som trošku odsledoval, aké sú tam vzťahy. Aj mojou snahou do budúcna bude a je, aby rodičia mali ten pocit spokojnosti a dávali si sem deti radi do školy, aby sme neprišli o deti, pretože tým pádom samozrejme obecný úrad prichádza aj o peniaze. Čo je potom problém uživiť takú školu? Učiteľ je chránenou osobou. To znamená, že kto spácha nejaký trestný čin voči učiteľovi, bude potrestaný prísnejšie. Nuž, šírenie nepravdivej informácie môže priniesť šíriteľovi nemalé problémy. Vystavuje sa im nevedome alebo má svoje dôvody. Nám sa s ním nepodarilo spojiť, ale pani učiteľka by o jednom dôvode vedela. Niekto si myslel, že minulý školský rok bude vypísané výberové konanie na miesto riaditeľa. Lebo v podstate pán riaditeľ vlastne už končil teda to 4. volebné obdobie, ale vlastne mal výnimku udelenú, alebo teda pán starosta predchádzajúci mu udelil pracovnú zmluvu na 5 rokov, takže bude končiť až tento školský rok. No a keďže to chceli dosiahnuť minulý rok a sa to nepodarilo, vlastne nejakým spôsobom odčierniť moje meno a dostať ma zo školy, a v podstate teda ani konkurs nebol, tak to možno naschvál nechali tak. No ale ako náhle sa dopočuli, v podstate už teda v tom januári sa medzi nimi rozprávalo, že už bude vlastne voľba riaditeľa, no a že to plánujú vyhlásiť tak nejak na máj. Do nášho príbehu vstupuje voľba riaditeľa miestnej základnej školy a zdá sa, že všetky šumy vychádzajú práve z tohto momentu. Inými slovami, voľba riaditeľa zaktivizovala všetky sily, ktoré by ju mohli tak či onak ovplyvniť. Starý problém by som uzavrel, ale ten problém ešte ostáva otvorený, pretože uvidíme, čo sa stane po novom výberovom konaní, ktoré teraz prebieha na post riaditeľa. Pretože mám indíciu, že, alebo aj som sa tak dozvedel, že pani Krošláková možno bude jedna z tých, ktorá si podá na post pani riaditeľky. Na jednej strane je to o občianskej spoločnosti. My v komore si uvedomujeme, že potrebujeme posilňovať komunitu školy. Naozaj tu potrebujeme také uzdravenie, tá interakcia učiteľ, rodič, žiak by sa mala viac harmonizovať, tá škola by sa aj mala na jednej strane otvoriť, ale aj tí rodičia by mali si uvedomiť, že ako dôležití sú tí učitelia pre ich deti a mali by tak k tomu prístupovať. Zatiaľ sa skôr zdá, že využívame všetky možnosti, ako robiť zle. Učitelia sa len ťažko bránia ohováraniu zo strany kohokoľvek. Tu panuje vždy veľký strach. Veľmi často tí učitelia vlastne ani nevidú voľne na svetlo s tým problémom. Často ide až o vlastne problémy, kedy sa vyhoria alebo psychicky sa zrútia a pod týmto tlakom dajú treba výpoveď a radšej odídu z toho zamestnania. A my chceme vytvoriť nejakú platformu, kde by mohlo sa toto celé harmonizovať a kde by mohli tí učitelia prísť s tým problémom a kde naozaj nájdu nejakú podporu. Tým, že právny život v oblasti vzdelávania sa pre učiteľov stáva komplikovanejší, je dobré, ak poznajú svoje práva a je o to lepšie, že existuje nejaká ucelená publikácia, ktorá im vymenúváva situácie a právne prostriedky na ich ochranu. Je to taký manuál pre učiteľa, aby vedel, aj pre riaditeľa, lebo nakoniec hovoríme aj o dobrom mene školy, aby vedeli, v akých právnych rámcoch sa môžu pohybovať, čo môžu zniesť a čo nemôžu zniesť. A tá kniha je zameraná na dva pohľady. Jeden je to pohľad psychológa a ten druhý pohľad je ten pohľad právnika, ktorý je veľmi dôležitý. Dobré meno sa buduje dlho a roky a zničiť dobré meno je veľmi jednoduché. A trvá to veľmi krátko. Škola síce, alebo školské prostredie je síce ako špecifickým prostredím, lebo ide samozrejme o výchovu detí, kde sa teda zúčastňujú nielen tie deti a učiteľky, učitelia, ale samozrejme aj rodičia sú dôležitá skupina, ktorá má záujem na výchove a vzdelávaní detí. Ale napriek všetkému je to vlastne minimálne pre tie učiteľky a učiteľov pracovisko. Máme
k dispozícii takú elektronickú publikáciu Psychický teror na pracovisku v češtine, kde napríklad ľudia si môžu nájsť vyslovene aj také praktické testy, že ako je to napríklad s nimi na pracovisku, či aj u nich sa deje napríklad mobbing, alebo proste u nich niekto ako vyvodzuje, tak povediac, psychický teror. Či je to riaditeľ školy, alebo nebude aj starosta? Môže to byť, samozrejme, tam to môžu byť vlastne všetky osoby, ktoré sú zúčastnené alebo sú v nejakom vzťahu, ako jednak navzájom voči sebe, alebo voči tomu pracovisku, ako voči tej inštitúcii alebo organizácii. Vraj ryba smrdí od hlavy. Zatiaľ, čo ohováranie náš právny systém pozná, šikana ešte stále nie je legislatívne podchytená. Ako riešilo doteraz ministerstvo problém zlých vzťahov v školskom prostredí? My vieme o tom, že vzťahy na niektorých školách sú skutočne napäté a že sa tam dejú teda rôzne veci, preto sa intenzívne zaoberáme myšlienkou, že by sme vytvorili inštitút ombudsmana, ktorý by práve riešil takéto problémy našich učiteľov. A zároveň pripravujeme aj také metodické usmernenie, kde sa učiteľ dozvie, ako sa môže brániť a ako má postupovať voči šikane. Kým si na ministerstve naštudujú niektorú z ponúkaných odborných publikácií a kým začnú realizovať všetky dobré myšlienky, rozhodli sa v komore konať. Na pomoc učiteľom podnikli viditeľné kroky a vyhlásili celonárodnú kampaň Zber strachu. Slobodného tvorivého žiaka môže vychovať iba slobodný tvorivý učiteľ, čiže je tu snaha oslobodiť tie školy, potlačiť ten strach, uvoľniť to. Ten nápad nazvať to Zber strachu, s tým prišla naša prezidentka pani Barancová. Je to vlastne taká obdoba rôznych zberov, ktoré sú na školách, ale tento zber je teda pre učiteľov a práve preto, aby ten svoj náklad, často ktorý so sebou nesú, mohli niekde zložiť a mohlo sa to nejako riešiť, otvoriť táto problematika. Máme viacero partnerov v tejto kampani. Najsilnejším sú určite nové školské odbory, ktorí spolu s nami zbierajú vlastne podnety, ktorých je už takmer 200. Máme aj ďalších partnerov, ako sú napríklad Stredisko pre ľudské práva, Asociácia mediátorov, oslovili sme aj pani ombudsmanku a ďalších partnerov. Učiteľ môže byť šikanovaný skutočne z každej strany, od strany vedenia, od strany zriaďovateľa, zo strany rodičov. Čiže naozaj je ten problém veľmi vypuklý. Šikana je výsledkom zlých vzťahov, ktoré vládnu v našej spoločnosti. Na pracovisku sa to extrémne prejavuje. Následky sú veľmi vážne, najmä keď sa deje dlhodobo. Takže veľmi dôležité je ukázať, že to vedenie organizácie myslí veľmi vážne svoj odmietavý postoj k mobbingu a že skutočne má aj vypracované v podstate konkrétne opatrenia, ako takýmto javom jednak predchádzať a jednak ich potom postihovať a riešiť, keď už k nejakému takémuto príde. Tam, kde vychovávame žiaka, tak toho formuje na celý život. Tak ten žiak zažije už na škole neslobodu, proste tlak, direktívny prístup a šikanu a to poznačí úplne na celý život. Toto je úplne zásadná vec, keď my toto dokážeme proste uvoľniť, prostredie harmonizovať, tak úplne iného žiaka vytvoríme, úplne iná spoločnosť bude vznikať na Slovensku. To všetko sú naozaj okrem iného aj veci, ktoré sú pokryté tými základnými ústavnými alebo teda ľudskými právami. A na tie má teda tým pádom každá osoba právo na svoj život, na svoje súkromie, na svoje zdravie, na zdravé prostredie. Tak to sú naozaj elementárne veci, ktoré by sme si mali, nielen teda, ktoré by sme mali dodržiavať podľa zákona a podľa ústavy, ale mali by sme si ich aj natoľko ctiť a rešpektovať, že sami sebe nebudeme robiť zle. Myslím si, že to posilnilo aj samotnú pani učiteľku, ktorá je sebavedomejšia a uvedomuje si, že má zmysel sa proste ozvať a že môže dosiahnuť aspoň niečo. Verím, že dosiahne ešte viac a som teda rád, že sa aj rozhodla kandidovať na post riaditeľky a že sa nevzdáva. Ja nemám prečo ani odchádzať, ani nemám prečo im ustupovať. Ja by som chcela tú spravodlivosť, ako sa snažím byť spravodlivá v škole, tak